tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov. 12, 15 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Takže toto, keď to dám dokopy, pridám tam to, čo tam chýba, a že to musím aj otočiť. Takže bude dookola jedna čiara. To bude len toto, peťka. Prenesenie významu na základe vonkajšej podobnosti, metafora. Sochu svätého Václava vytvoril Jozef Václav Myslbek. December 26. Štefan má meniny. Mach a Šebestová. V akom športe sa stretávame s pojmom home run v bejsbole? Toto by mala byť konsuela. Najväčšia priehradná nádrž Vypno. Takže čo to bude? Dať to všetko dokopy, nie? Takže bude žltý, v tom čierny a bodka 6. Hobitov, pána prstena Tolkien. Bude to čierne. Srdce sa posúva týmto smerom, takže bude dole a bude otočené nahor. Čierne a srdce nahor. To je jedne cečko. Drevené topánky Holandsko. Rozdiel medzi obrázkami. Začneme od vrchu. Jedna čiara, oblak, to sú dve. Kvet 3, bodka 4, vlasy 5, nohy 6, lopta 7, trenky 8, lavička 9. Miss Horn je, myslím, že Južná Amerika. Kšaft je záveď, posledná vola. Sa to podobá dosť na slovičko kšeft. Jomoravské háčko. Polčas 3 štvrte hodiny. Takže teraz, keď to dám dokopy, červená, keď to vypadá, opäť sa to otáča. Takže zostane mi to takéto enko, keď to otočím. Toto by to malo byť štvorka. Koľko minci? 3 necháme na vrchu a 3 musíme presunúť. Elvis Costello. Gitara. Elvis Costello, gitara. Elvis Presley, no dám si to tak. Ktorý cicavec je najväčší? Vraskavec je cicavec. Manon Lescaut, Vítězslav Nezval. Prvá Československá republika. Zimné olympijské hry 2018 Norsko. 2018 Norsko. Harry Potter a Kameň mudrcov. 2018 olympijské hry Norsko. Jednotky teda do trojky, z trojky do peťky. Peťka by sa mala naplniť. Alebo do šesky, dvojka. Dvojka. Ešte, že som to zmenil.
Taliansko mne preteká Tarn. Tri ačkové pretekajú. Najstarší systém metra Londýn. Nástenka z Atalia Sedich. Neviem, či teraz nezomrela, alebo iná zomrela. Sedoveká loptová hra je že do pom slivková hra ako keby. Schengenský priestor, prekračovať hranice bez kontroly, švajčiarska mena frank. V3 smerom krovníku Passati. Aliaška USA 5x6 30, 6x4 24.